Ahojte, vítam vás pri novom videu a ja už som aj zabudla, aké je to natočiť make-up tutoriál, úplne odličená, ale ak ma sledujete dlhšie, tak viete, aké strašné problémy som mala s pleťou kvôli oil cleansingu a sú skoro od toho 2 mesiace a konečne začína vyzerať normálne, by som povedala. Nie, že výborne, ale normálne. Samozrejme, mám ešte nejaké flaky po akne, toho sa budem zbavovať ešte dlhšie, ale myslím, že už nie sú také viditeľné, aké boli. Ak by ste mali záujem, tak vám poviem, čo som vyskúšala a čo mi nakoniec pomohlo, pretože teraz posledne vidím veľmi veľké zlepšenie po poslednej skincare rutine, ktorú som si vyskladala. Dobre, takže pustíme sa rovno do toho. Toto video bude teda ličiace a budem tu testovať novinky, ktoré sú z takej drahšej cenovej kategórie, ktoré sú high-end a ďalšie videjko sa môžete tešiť na novinky Catrice a Essence, čo vy milujete, ale chcela som zaradiť sem aj niečo drahšie, keďže si to pýtate. Ja vždy začínam ličením pleti a v tomto prípade tu mám 2 novinky od značky Urban Decay. Chcela som použiť aj tento All Nighter Dewy Glowy a neviem čo, Ultra Glow Primer. Petra Lalliher to testovala a hovorila, že to proste dokopy nejde. Takže to bohužiaľ použijem v nejakom inom videu. No a poďme teda na tento make-up. No nie je to úplne make-up, je to Stay Naked Hydromaniac Tinted Glow Hydrator. Zafarbený hydratačný krém, ktorý by ale mal mať dokonca až strednú kryciu schopnosť. Ja mám odtieň 30 light, takže uvidíme, ako mi to bude. No, ja hneď potom, ako sa doličím a dotočím, tak si to odličím. Pretože tento make-up obsahuje aj Marula Oil. No a keď som si pozrela v tabulke toho, ako veľmi upchávajú pory dané oleje, tak od 0 do 5 má toto hodnotenie 3 až 4, čiže 3,5. Ja po tom, čo sa mi stalo, tak odmietam ísť nad 2. Proste 2 je môj strop, hranica, čo som ochotná si nechať na pleti a riskovať. 3, 4 je príliš, takže toto viem, že ja nosiť nebudem, ale pozrieme sa, ako to kryje, ako to vyzerá. Keď tak máte suchšiu pleť, alebo nemáte jednoducho problematickú pleť, ktorú by to mohlo upchávať, tak smelo do toho, ak to bude dobré. No a v tomto tutoriáli budem používať pomerne málo štecov a z toho 2 budú tieto. Preto málo, pretože oni sú 3 v jednom a dajú sa použiť na strašne veľa vecí. Oba sú teda značky Real Techniques a nájdete ich v DM-ke. Toto je tam už dlhšie, už som vám to aj predbádzala a toto je novinka, takže povieme si aj nejaké rozdiely. Toto sa používa, tento ružový, len na pudrové produkty a tento môžete aj na pudrové, aj na krémové. Ja si idem tým naniesť tento make-up. Ak chcete ľahké krytie alebo chcete len tak základne rozotrieť ten make-up, tak to použijete na min. Takže začínam nanášať. Wow, ono, som celkom prekvapená, ako to má kryciu schopnosť, lebo no, ešte uvidíme, keď to rozotriem. Je to veľmi také, ja aj keď si to dám na ruku, tak je to také mastné. Vyslovene mastné a väčšinou, keď sú takéto mastné veci, tak mne to upchá pory. A ja by som podľa mňa mohla robiť nejakého testovacieho pokusného králika na to, čo ako upcháva pory, pretože mne upcháva pory 90% veci. Ako vidíte, krásne to rozotiera. Inak ja osobne, čo sa týka teda make-upov klasických, tak ja mám radšej húbku na nanášanie, ale práve pri BB krémoch alebo takejto konzistencii mám radšej štetec. No vidíte, že tu, kde potrebujem takže veľa tej krycej schopnosti, tak vidno, že to nie je plno krycie. Ja sa musím ešte aj zblízka pozrieť, lebo moje 2 dioptrie. Toto nie je ideálna formulácia na vrstvenie, ale trošku môžeme, takže ja si dám trošku na ruku ešte. No a teraz si ten štetec stiahnem na mid, naberiem a tam, kde chcem väčšiu kryciu schopnosť, tak práve používam tento stupeň. Ale samozrejme teda dosiahneme krytie, ktorého je schopný ten samotný make-up, hej. No ako môžete vidieť, tak je to veľmi také glowy. Dobre, to by asi stačilo, poďme použiť korektor. Ja idem použiť tento Jeffree Star, ktorý mám z exobeauty.sk alebo .cz. Nie je to novinka, ale ja ho idem použiť druhýkrát. V podstate, lebo prvýkrát som mala strašne zlý oteň, mala som C4, bolo to tak biele, že podľa mňa ako to je tak pre mŕtvoly, hej, ale že naozaj. Teraz mám C7, no a nejdem si ho aplikovať veľa, lebo vidíte, že aj ten make-up je nastavený skôr na takú ľahšiu pleťovku a celkovo teraz je trend takej slabšej krycej schopnosti. No ale jemne sa teda
vyhighlightujem aj. Sama som zvedavá, ako krytý bude tento korektor, pretože čo som mala tú C4, čo bola strašne biela, tak tam ani nie, že to nebolo krytý, ale keď mám fakt, že strašne nesedí ten oteň, že je veľmi bledý, tak to sa nedá dobre posúdiť. Dobre, teraz môžeme ísť na mid alebo min. Ja začínam z mid. A začínam od brady, pretože tam chcem najmenšie krytie. A celkovo pod očami, keď chcete väčšie krytie, tak nechajte tam ako keby ten korektor zaschnúť. A vždy rozmazávajte takto od vonkajších častí. Že nezačnite v strede, ale začnite pekne od vonku. To je taký menší tip. Wow, ale dosť pekne vyzerá ten korektor. Dúfam, že aj na kamere to je tak. No takto, mne osobne sa lepšie a jednoduchšie robí s húbkou a asi si myslím, že aj každému. Ale pri štetcoch viete zachovať tú kryciu schopnosť, čiže menej produktu míňate. A keď sa pozriete, tak všetci make-up artisti robia viac so štetcami ako s húbkami. Dobre, ja som veľmi spokojná. Myslím, že tu sme asi skončili s tým štetcom, keďže tento štetec môžete využiť aj na pudrové produkty. Ak chcete nanašať minerálny make-up alebo púder, pokojne môžete. A výborné sú tieto štetce tým, že sa dajú ešte aj takto schovať. Čiže výborné do kabelky, do kozmetickej taštičky, na cestovanie, nebudú sa vám ničiť. Teraz to trošku musím zapudrovať, aj keď ono by to malo zostať také glowy, ale idem použiť niečo staršie. Je to MAC Mineralized Skin Finish v odtieni Light Plus. Je to taký rozjasňujúci púder, ktorého si nanesiem trošku a používam na to štetec od Real Techniques 201, dá sa kúpiť samostatne, ale nie je v DM-ke, dá sa kúpiť len na Glow Up alebo Notino. A ak ste videli už minimálne jeden tutoriál so mnou, tak viete, že ja proste nemôžem zostať bez zafixovaného okolia pod očami. Mne sa celkovo páči, ako to aj zafixuje, ale aj vyhladí štruktúru, takže idem použiť túto paletku od značky Smashbox. Volá sa to The Cali Contour. Je to v tom blečom odtieni a použijem tento žltý púder. A nanášam to húbkou, ktorá je taktiež od značky Real Techniques a kúpite ju v DM-ke. Je taká chlpatá a je vyslovene na pudrové produkty. Perfektne sa s ňou robí baking. Ak robíte baking, túto húbku potrebujete a teraz choďte do DM-ky. Poviete mi, prečo vždy tak zružoviem, keď som na kamere? Dosť mi je teplo, tak asi aj preto. No ale konečne sa to blíži k full face, takže ja som spokojná. A pokračujem s tou paletkou, zmiešam si teda tieto dva bronzery najskôr. Toto je bronzer, toto je kontúrovací púder, ale mne to vyhovuje zmiešať si. A idem na to použiť ten istý štetec, ako som používala predtým. Je to teda Real Techniques 201. A áno, kombinujem ho, dávam si ním púder aj bronzer. Ja neviem, že či to uvidíte na tej kamere, dúfam, že áno. Ale túto paletku som vychvalovala aj v mojom veľkom teste kontúrovacích paliet. Vynikajúco sa nanáša, krásne farby, nemá to jednu chybu. A zároveň aj tento štetec je podľa mňa úplne ideálny na bronzer. Úplne ideálna veľkosť, ideálna hustota, ideálna tvrdosť. Pekne to nanesie pigment, ale neurobí to flaky. No môžem vám povedať, že ja som absolútne spokojná s mojou pleťovkou aktuálne. Vyzerám ako vyretušovaná. Možno je to nezvyk, keďže posledné 2 mesiace som bola zvyknutá na katastrofickú pleť a nič mi na nej nedržalo, ale kombinácia všetkých tých produktov a aj samozrejme štetcov, ktoré som použila, nádhera. Teraz prechádzam na tento rúžový štetec, beriem si tento sivastý odtieň, dám si to na max a toto je geniálny štetec na kontúrovanie nosa. Ja som to kontúrovanie nosa nikdy neprežívala, ale teraz som si tak na to zvykla, že nedokážem vyjsť bez vykontúrovaného nosa. A vyplním si ešte aj priehlbinku nad perou a celkovo si oramujem pery. Štetec dám na min, pre mňa je to max, ale oni to volajú min, a idem do tejto licenky. Táto licenka je vynikajúca, lebo ona sa hodí ku každému líčeniu farebne. Úprimne mám chuť nechať si pleť takúto matnú bez rozjasňovaču. Strašne sa mi to páči, ako je zjednotená tá štruktúra. Ale dajme si trošku rozjasňovaču. Idem na mid a beriem tento svetlejší. A jemne nanesiem do takej trojky. No a samozrejme aj nos nad perou a bradu.
posledný krok pleťovky je fixácia a pokiaľ ste videli moje fakt, že posledné video, tak som zistila, že tento fixačný sprej od Benefitu The Professional Super Setter je možno ešte lepší ako Urban Decay All Nighter a to práve preto, že neobsahuje alkohol, takže nevysušuje, ale mám pocit, že tá fixácia je rovnaká. A zabudla som, že má vynikajúci rozprašovač. Presúvam sa na oči a na obočie, no a na obočie už dlhšie mám túto novinku doma. Inked Brow a malo by to vydržať až 60 hodín. Od Urban Decay poslali mi to vo fakt dobrom odtieni Brown Sugar, Soft Medium Brown. Idem to použiť úplne prvýkrát. Ak poznáte Wunderbrow, oni s tým prišli ako prvý, je to taký gel, ktorý je vodeodolný. Je tu aj taký štetček. Dobre, obtriem to a idem to vyskúšať s tým štetčekom. Držte mi palce. Ja to musím tak jemne, lebo ja mám fakt, že veľa chlpkov a mne keď sa zlepia, tak to je jedna katastrofa. Hlavne mám pocit, že ja neviem robiť obočie s ničím iným, len s tieňmi. Ja som taký klasik, čo sa týka obočia, že tiene a tá špirála a hotovo. Treba to prečesávať. No takto, ja tento produkt asi neocením, lebo mne aj keď sa zmije to obočie, tak ho mám pomerne celkom dobré. Ešte keby bolo nafarbené, tak ja s ním asi nemusím ani nič robiť. Dobre, dá sa povedať, že som spokojná. Pozriem, čo to tu mám? Čo to tu mám? Ja naživo nič nevidím. Aha, vidím tam niečo. Na tej kamere to je oveľa viac výraznejšie. Ja by som sa mala stále malovať na kameru. No teraz idem to potrapiť s druhým obočím. No, je to aspoň trošku rovnaké. Myslím, že v poriadku. Ako hovorím ja, tento produkt asi nikdy neocením. Toto je skôr pre ženy, ktoré majú málo chlpkov, jemné chlpky, prípadne ešte aj masnú pokožku. Ja nemám ani jedno. Tým pádom sa mi s tým ťažšie pracuje, pretože mne je oveľa jednoduchšie len to prečesať nejakým gelom, nejakou špirálou a dať si trošku tieňu. Takže toto nie je nič pre mňa, ale inak to môže byť super. Idem použiť tento skvost od Urban Decay. Ja milujem paletky Urban Decay. Toto je novinka Wild West. A ak mám byť úprimná, je to podľa mňa moja najobľúbenejšia paletka od značky Urban Decay. Ja som sa absolútne zamilovala do výberu tých odtieňov a aj do tej kvality. Naposledy vydali Ultraviolet, tá bola podľa mňa strašná, ale tu už je to kvalita, na ktorú sme zvyknutí. Ja som s týmto robila už look na Instagrame, vyzeral nejak takto, strašne sa vám páčilo, takže idem ho urobiť znovu, ale veru, že ja si už úplne nepamätám, ako som to robila, takže možno to bude trošku iné. Ako prvé idem naniesť do ohybu farbu Nudie a trošku to zmiešam s touto Spur a nanášam to veľkým fluffy štetcom do ohybu oka. Tiene sú úplne fantastické, same sa to blenduje, úplne sú také krémové, pigmentované. Teraz si vezmem ten štetec, ktorý bol k paletke a idem použiť túto stranu. No a miešam tieto dve farby a dávam to tak viac do ohybu. Pozrite, aké to je pigmentované, to je proste niečo neskutočné. No ja sa budem musieť pozrieť na tú fotku, lebo fakt si už nepamätám, čo som robila. No a keď to mám takto, tak to ešte rozblendujem. A idem tam ešte raz a použijem len tento odtieň Ghost Town, pretože chcem to také oranžovejšie. No a pekne to jemne nanášam. A teraz idem urobiť cut crease, takže trošku korektoru. Ježiš, neznášam robiť cut crease na kameru. No ale urobím si cut crease a nejdem až úplne príliš vysoko, ako by som išla pri iných líčeniach. Pre boha, prvýkrát používam tento Jeffree Star korektor na cut crease a nie je to dobré na cut crease. Strašne rýchlo zasychá. Dobre, teraz si zoberiem plochý štetec a budem miešať tieto dve farby, takú zlatú so striebornou. Tým, že viac tam chcem tej striebornej. Vezme si odtieň Whisky, tak toho nanášam do vonkajšieho kútiku, aby som tam urobila taký prechod. Teraz Pony Up s úplne maličkým štetcom. Idem urobiť ako keby takú linku. Ako vidíte, ja nebojujem so žiadnym tieňom, všetko sa nanáša a vrství ako má. Úplne skoseným štetcom si idem aj do vnútornejšej polovice oka. Myslím, že sa mi dosť zmenilo svetlo, pretože práve zapadlo slnko. Spodná linka je tá tmavo-oranžová Ghost Town. A teraz ešte táto tmavá Pony Up, ale tá len do vonkajšej polovice. A spodná linka, úplne posledný krok je tento odtieň Spur. A ten len na také rozmazanie vonkajších hrán. Dám si vyššie ISO, či nie je to dobrý nápad. No a teraz ideme na tie tyrkysové vnútorné kútiky. Ja som to predtým urobila tak, že som si do vonkajšej, teda do vnútornej vodnej linky dala túto tyrkysovú. Ale idem to skúsiť bez toho. Každopádne bolo by dobré dať tam nejaký taký mokrejší základ. Takže opäť to, čo predtým, korektor,
Toto je tak krásna farba, že sa nedajú nepoužiť. No a poďme na to. Parada. Dúfam, že to nebude úplne žerať kamera, pretože kamera strašne žerie farby. Do vodnej linky si dám teda ceruzku Shocking Wave LA Girl Neon Eyeliner v tyrkysovej. Trošku linky musím použiť kvôli mihalniciam, takže použijem túto Anastasia Beverly Hills. Ja nie som fanúšikom tohoto typu linky, ale tak budiš, je to pre mňa novinka, tak to použijem. Ja preferujem aj tak fixkové linky. No a strašne som zvedavá na túto špirálu Dare Real Magnet od značky Benefit, pretože mi samotná Dare Real fakt nevyhovuje. Tuto idem použiť prvýkrát. Obsahuje to nejaké magnetické častice, ktoré by sa mali na seba akože naväzovať a urobiť vám brutálne dlhé mihalnice. Ešte dobrú recenziu som na to nevidela, takže uvidím, čo ja na to poviem. Viete, čo mňa celkom potešila tá špirála? Dosť dobre sa nanašala, ale je pravda, že ja mám celkom dobré mihalnice. A aj na to, aké mám dobré mihalnice, tak mám pocit, že mi práve že nepredĺžia vôbec. Mne sa páči to zahustenie, to oddelenie, ale o predĺžovaní tu nemôže byť ani reč a práve na predĺžovanie má byť dobrá. Ale je mi to dosť jedno, upravilo sa mi svetlo, je mi to dosť jedno, lebo idem si nalepiť umelé riasy. Zatiaľ, čo mi schnie lepidlo, tak si idem dať rúž. Ja som na tú fotku použila niečo iné, ale toto chcem vyskúšať. Je to od Charlotte Tilbury kontúrka na pery v otení Pillow Talk, stojí 22 alebo 23 eur a je strašne vychvalovaná, takže som zvedavá, či bude lepšie ako moja Zara za 5. Pekný taký rúžový oteň. Ja som schválne nechcela nič rúžové na seba, ale čo už. No a tu mám rúž Ilomaska v otieni Bang. Dobre, ten je taký hnečí, teraz sa mi to celkom páči, ale prijala by som ešte niečo hnečie. Dobre, takže nalepím si mihalnice, to je taký posledný krok, čerešnička na torte, ktorú absolútne milujem. Kamera mi strašne žerie kontúrovanie aj licenku, takže ešte to trošku doplním. Ale inak naživo je to v poriadku. Škoda, že nemám tie vlasy tak urobené. Čo poviete, mne sa to fakt veľmi páči. Aj vám sa to páčilo veľmi na Instagrame. Tak teraz viete už ako na to. No a recenziu, no čo vám poviem. Napriek tomu, ako strašne sa mi páči tento make-up, tak ja pre istotu sa idem odličiť, pretože ten Marula Oil ma desí v tomto. Veľmi, veľmi ma prekvapil tento Jeffree Star korektor. Vynikajúci. A mám pocit, že veľmi tomu pomohlo aj to, že som ho nanášala štecom. Tento štetec od Real Techniques je geniálny. Čo sa týka toho obočia, je to asi super produkt, ale nie pre mňa. Toto za mňa rozhodne potrebujete. Úplná topka. No a kontúrovaciu paletku Smashbox a Benefit Setting Spray som vám už odporúčala. Za mňa vynikajúce produkty. Takisto sa mi páči aj tie produkty na pery. Čo sa týka špirály, za mňa je to taký priemer. Podľa mňa na tú cenu sa to asi neoplatí. A čo tu bolo ešte nové? Už asi nič. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.